7. apríla 2014 sa v atletickom areáli základnej školy s materskou školou Jar na Poprad konalo okresné kolo v atletike žiakov stredných škôl. Súťažilo sa v dvoch kategóriách – dievčatá a chlapci. V každej kategórii bolo 8 disciplín, v ktorých medzi sebou súperili po dvaja žiaci z každej školy. Sme radi, že na stupni víťazov sme videli aj našich žiakov. V kategórii chlapcov obsadili Sebastián Smoleniak 2. miesto v behu na 3000 metrov, Rastislav Gajdoš 2. miesto v skokku do výšky. V kategórii dievčat sa umiestnili na 1. mieste Lenka Zimová v behu na 800 metrov, na 2. mieste Katka Andrášiková v behu na 100 metrov. Taktiež na 2. mieste sa umiestnila aj štafeta dievčat v behu na 4x60 metrov v zložení. Lenka Gerdová, Katka Andrášiková, Daniela Hanečáková a Marcelka Vitkajová. Našim úspešným reprezentantom gratulujeme a prajeme veľa šťastia na krajskom kole. Ako hodnotíte výkony študentov z našej školy oproti študentom z ostatných škôl? Na túto otázku ešte neviem v tejto chvíli celkom zodpovedne odpovedať, lebo výsledky sa v tejto chvíli spracúvajú, ale myslím, že máme pomerne veľa umiestnení na stupni víťazov, takže keby sme nejako vymysleli bodovaciu súťaž medzi školami, určite by sme sa umiestnili na niektorom z prvých 3 miest.